Viete, čo je zaujímavé? Že jednoducho na tie elektromobily sa dívame inak. Akurát sedím v Kia EV2, ktorá má pod kapotou elektromotor s maximálnym výkonom 147 koní a viete, čo je najzaujímavejšie? Nikoho to nezaujíma. Ako náhle by ste tento výkon namontovali do malého auta so spaľovacím motorom, tak by jednoducho nechýbali superlatívy. A v tomto prípade mám na mysli napríklad Fabiu s motorom 1,5 TSI, ktorá má maximálny výkon 150 koní a automaticky by takéto auto bolo v rámci akéhokoľvek testu superlativizované. Hneď by ho všetci porovnávali s nejakou Fabiou RS-kou. Jednoducho kombinácia malého auta s týmto výkonom by automaticky znamenala, že to auto v rámci svojej kategórie znamená o čosi viac. A pokojne do tohto porovnania môžeme pridať aj Škodu Kamiq, ktorá môže mať pod kapotou identický motor, teda štvorvalcovú 1.5 s maximálnym výkonom 150 koní. A aj tento model by automaticky bol označený za také malé športové SUVčko. Tak mi prosím vysvetlite do komentárov, prečo si napríklad takýto model Kia EV2 musí hľadať svoje miesto pod slnkom. Ako náhle Kia predstavila toto auto, ako by neexistovalo, ako by nikoho nezaujímalo. A pritom, ak si zoberieme pohotovostnú hmotnosť, tak tá je na úrovni 1,6 tony. To znamená, že nejde v tomto prípade o žiadneho ťažkého mastodonta. Takisto, ak si porovnáme zrýchlenie Škody Kamiq so zrýchlením tejto Kia EV2, tak je tam rozdiel 0,4 sekundy. 4 desatiny sekundy rozhodnú o tom, či to auto je príjmané pozitívne, alebo naopak nikoho nezaujíma. A to je niečo, čo mi vrta v hlave.